je to asi v génoch, akým spôsobom viac inklinujem k ľuďom práce, k ľuďom, ktorí majú väčšie problémy, ako majú ostatní. A týmto som ma získal tento kraj. Nenápadná, no na históriu bohatá obec Prešovského kraja usporiadala cez víkend 9. a 10. júla skvelý kultúrny program pri príležitosti 70. výročia prvej písomnej zmienky. Jakubany patria do okresu Stará Ľubovňa. Obec leží na severnom svahu Levodského pohoria v širokej doline rieky Jakubianky. Kultúrny maratón spevu, tanca, folkloru a všeobecnej zábavy odštartovali v sobotu o 14. hodine podujatia pre najmenších. Potom pokračovali vystúpenia hudobných skupín až do neskorého večera. Účastníci oslavci mohli zaspievať známe prerobené ľudové piesne, oldies hity či originálne piesne skupín Mafia, Corner, Domino, Šamba či pokochať sa pod manivým ohnivotanečným vystúpením zo skupenia Tarven. Nedeľu otvorila svätá liturgia a pokračovala sa na folklórnu nôtu. Štiedrá víkendová nadielka vyvrcholila pálením jánskeho ohňa. Medzi pozvanými hostiami bol aj nezávislý europoslanec Miroslav Radačovský. Bol som pozvaný primátorom mesta Kešmarok na otvorenie svojím spôsobom veľkého podujatia slávnosti ľudových remesiel. Na toto podujatie boli pozvaní okrem mňa aj iní europoslanci. Bol tam pozvaná aj ľudia z strany Hlas. A také som bol pozvaný aj na veľké podujatie, ktoré sa koná v týchto dňoch v Trenčíne Pohoda. Aj napriek tomu som sa rozhodol, aj napriek týmto pozvaniam, že strávim 2 dni v obci Jakubany z príležitosti 70. výročia ich vzniku. Lebo objektívne musím povedať, cítim sa tu dobre medzi týmito ľuďmi jednoduchými a môžem tiež konštatovať, že možno je tu lepšia nálada, lepšia pohoda ako vo veľkých mestách Kešmarku a Trenčíne. A čím si získal tento severovýchodný kraj srdce predsedu strany Slovenský patriot? Tento kraj si ma získal jednak z toho dôvodu, že z tohto kraja pochádzam. Za týmito kopcami a za týmito horami leží obec Ľutina, malinká obec pracovitých. Svojho času, ale aj v súčasnosti nie bohatých ľudí. A z toho dôvodu je to kraj blízky môjmu srdcu, blízko z jednoduchých pracovitých ľudí. A ako si nemôžem sa zbaviť dojmu, aj napriek tomu, že som europoslanec, aj napriek tomu, že som bývalý sudca. Je to asi v génoch, akým spôsobom viac inklinujem k ľuďom práce, k ľuďom, ktorí majú väčšie problémy, ako majú ostatní. A týmto som ja získal tento kraj. Vám chodila poprosiť pána starostu, že by prišiel tu ku mi na pódium. A teper prevehne taký akt odovzdávania ďakovných lístov. Starostom obce Jakubany Jozef Mačuga. Boli sme zvedaví, ako sa mu starostuje v obci oslavujúcej 70. výročie. Je to dosť náročné, hlavne v týchto dosť náročných časoch. Posledné 2 roky sú také dosť nevyspytateľné, ale no, je to práca ako každá iná. Je to síce trošku náročnejšie pracovať s ľuďmi, tých obyvateľov tu máme viacej, máme tu aj dosť veľkú rómsku menšinu, čiže o toto je ešte možno trošku viac náročnejšie. Čo sa týka našej komunity, je tam zase viacero iných špecifických problémov, ktoré musíme ako starostovia riešiť. Takže no, nie je to až také hrozné, ale dá to zabrať. Ako ste spokojní s priebehom podujatia? Prebieha veľmi dobre, podľa plánu možno až trošku nad očakávania, čiže ľudia sa bavia, je to dosť významná udalosť. Veľké okruhliny, takže patrí si to sa spraviť aj na nejaké také vyššej úrovni. Miroslav Radačovský nám podhalil svoj vzťah k miestnemu kraju a ľuďom. Ako vnímate jeho činnosť? Strana Slovenský patriot alebo jej
predseda, doktor Radačovský, je nášmu srdcu dosť blízky. Témy, ktorým sa venuje a na ktoré upozorňuje, sú veľmi, veľmi dôležité a nás veľmi zaujímajú, pretože sa dotýkajú životov našich obyvateľov a je málo, ako by som to povedal, prevláda pomer tých liberálnych politikov, ktorí vidia trošku svet alebo celé fungovanie spoločnosti úplne inak. Je dobré, že sú v politike ľudia, ktorí majú taký zdravý úsudok a sú zaviazaní ešte tým starým tradičným hodnotám, vďaka ktorým to naša spoločnosť pretrvala aj toľké roky. Ja hovorím, že každý normálny vlastenec by mal byť tým patriotom. Výborne je tu, výborná nálada, všetci sú spokojní, šéf-kuchár navaril niečo fantastické a my sme tu za slovenskú stranu Patriot, lebo Patriot nie je nacionalizmus, ja som hrdý Slovák. Mám Slovensko rád a preto hovorím, že som Patriot. Jakubianci medzi sebou hovoria, som z Jakubian, Jakubianec a podobne. Takéto vyjadrovanie sa im je bližšie a stále hovoria o Jakubianoch. Možno je to aj tým, že Jakubany v ukrajinskom či ruskom jazyku sa uvádzajú pod názvom Jakubiany. Názov Jakubany zostáva viac úhradným názvom. Jakubianske nárečie patrí do skupiny najzápadnejších lemkov. Jazykové vplyvy slovenské, ako aj goralské, sú však také veľké, že sa o nich hovorí ako o rečovo poslovenčných alebo po polštených lemkoch. Toľko zo zdrojov obecnej web stránky.